Sám seba som sa dostal do lesa a mám so sebou iba veci, ktoré si nosí každý bežný turista. Poďme sa na ne pozrieť, ukážem vám. Batoh a v ňom mám pohárik, prázdnu fľašu od piva, zápisník, frisbee, ceruzku, pár cukríkov, ako hovorím, všetko potrebné veci, slnečné okuliare a diaľkový ovládač. Ups. Tak, a teraz vám ukážem, ako sa s týmito vecami na 100% dá prežiť, umrieť? Skôr umrieť, v takomto lese. Najprv vám odborník na lesný poraz a prirodzene rastúce jedle rastlinky Ľubo Suchý vysvetlí, ako si nájsť čo najjednoduchšie jedlo v lese. Ja dobrý vtip mi povedal. Ja mám asi hovoriť, čo? Vítajte v seriáli Ako umrieť v prírode. Dnes si ukážeme, ako sa v týchto lesoch hľadá jedlo. Poďte za mnou. Ja som to už asi zabudol. Ale... niečo nájdeme. Napríklad... tento strom. Nie, na ten sa ani nepozerajte, to nie je jedlo. No jasné, tu určite niečo nájdeme. Tu môžeme nájsť taký podsačovník obyčajný. A to nie je jeden, pozrite sa. Dáme detail na kameru, áno. Môžem vám aj ukázať, že sa to dá jesť. Veľmi ťažko sa to otvára, kúrnik. Má to takýto obal, ktorý sa veľmi rýchlo rozloží v prírode. A v ňom je vlastne schovaný ten základ. A teraz ho ochutnáme. Dávno som také nič nejedol. Ja vám teraz ukážem, ako si zadovážiť vodu v takomto lese. Poďte za mnou, je to veľmi jednoduché. Na každom strome rastie voda. Stačí jednoducho len takto potiahnuť konárikom a voda tečie. Treba si ju neskôr prevariť, potom vám ukážem ako, pretože nie je pitná. Ale ako pozerám do diaľky, tak náš odborník moc odborníkom nebol, pretože... no, ideme sa radšej pozrieť, lebo nevytvári sa nejako prívestivo. Hej, ste v poriadku, pozrite sa, áno, zjedol ten podsačovník, to není dobre, to není naozaj dobre. Hej. Nebojte sa, budete v poriadku, vypite tú vodu. Už mi je lepšie. Aj postaviť sa môžem. To bude v poriadku, nebojte sa. Založenie ohňa a následné prevarenie vody, aby bola pitná, je veľmi jednoduchou záležitosťou. Oheň sa zakladá takto a potom stačí len vodičku pekne prevariť. Začiatok mojej cesty nevypadá príliš dobre. Pozrite sa sem. Kamene sú poukladané presne v smere, ako ich jedávajú trolovia. Mal by som sa asi poobzerať po nejakej lepšej cestičke. No, poďme radšej preč. Nachádzam sa v lesoch strednej Európy a chcem vám ukázať, ako v týchto lesoch umrieť. Ale keďže môj kameraman mal technické problémy a nechcel sa mu zapnúť kameru, tak som ju musel zobrať do ruky a natáčať sa sám. No, čo si človek neurobí sám, tak to sa nespraví vôbec. V týchto lesoch vôbec nie je dobre pohybovať sa sám, pretože sa tu nachádzajú divé zvery, ako sú napríklad červíky. Sú smrteľne jedovaté, dávajte si na ne pozor. Pozrite sa, napríklad nachádzajú sa pod takýmito stromami. No, to už je spráchnie, tak tu už nie sú, to už zežrali. Dávajte si na nich pozor, lebo naozaj nie je dobre sa s nimi stretnúť. Môžu vám vytvoriť traumu aj na celý život. A sakar, pozrite sa sem. Tak presne toto som nechcel nájsť, všimnite si, trolovia majú motorové píly a oni si zo stromov odrezávajú kusy dreva a robia si z toho kornútky na svoje kamenné zmrzliny. Potom ich jedávajú stojac hlavou na nohe. Mal by som sa tomuto nejako miesto vyhnúť. Počuli ste to? Práve niektorý z nich vykonal potrebu. A druhý mu vykrikoval do taktu. Mal by som vypadnúť. Som úplne v prdeli, som totálne v prdeli, ale pokračujem ďalej.
pol hodinu. Všetko som zjedol od mami, čo som dostal. Už som hladný, smedný, jadný, ten podsáčovník nebol nejaký dobrý. O, čo som chcel, on... O, som bol mimo. 3 sekundy? Pozrite sa, čo som našiel. Toaletný papier. A tam mám aj prirodzenú čističku, keby som potreboval. Bear Grill. To nie je moje meno. V grillových metodách prežitia je pár nedomyslených detailov. Ja vám ukážem, ako v tejto divočine, kde v priebehu hodiny chôdze stretnete maximálne troch ľudí, sa dá prežiť. Napríklad poďte sa pozrieť k tomuto zrázu. Takéto jame, keď sa človek pocitne nie svojim pričinením, tak to nie je nič príjemné. Ja teraz do tej jamy nápoky skočím, pretože som postihnutý a ukážem vám, ako sa najjednoduchším spôsobom dá z nej dostať. Tak, a som dole, idem hore. Sami to v žiadnom prípade neskúšajte, ja som na to trénovaný. Tuto koládu som našiel na strome, prisahám. And I just slapped ya with a handful of literature. This dope deference, hype choice, moved and bore. Rappers I replace, rub out and erase. 30 minút už putujem, a k tomu vám niečo aj poviem. Nejaké také malé heslo, aby mi bolo zase veselo. Napríklad, nikdy nechoďte do lesa bez frisbee. Teraz rozmýšľam, na čo mi je. Ale to ešte nejako domyslím. Ale vážne, nikdy nechoďte do lesa bez frisbee. Raz sa mi zíde. Už som hrozne zvedavý, kedy narazím na civilizáciu, pretože už ju cítim normálne v kostiach, ale ten hlupý vietor mi ju odráža. Anténa! Našiel som praktické využitie pre to frisbee. Aby som si nezašpinil zadok, tak som si nasadol. Civilizácia je absolútne mimo mňa. Som už prešiel hádam aj pol kilometra v tomto zasranom lese. Ale stále nič nevidím. Nič, čo by pripomínalo ľudstvo. Musím si ale nejakú udržanú morálku. Pokúšam sa ju udržať. Myslím na svoj počítač. Na Team Fortress. Tam máš ty parkán. Dobre, stačilo. Pokračujeme ďalej. Jajha, pozrite sa. Tento les je úplne hnusný. Aj topánku mi zežral. Seru na to. Takže pokračujeme ďalej. Aj ty tu natáčaš? Amatéri. Teraz vám aj ja konečne niečo poviem. Ukážem vám, ako sa dá najrýchlejšie postaviť príbyto. Musíme nájsť hodné miesto. Toto je geniálne miesto. Tak a teraz sa postavíme. Konečne som sa dostal na slniečko z toho tmavého lesa, ale nevypadá to nejako o mnoho lepšie. Pozrite sa na ten výhľad. Konečne vidím niečo, čo vytvoril človek. A nie, tak nevytvoril. Á, tak naozaj vytvoril. Dole vidím krásne osídlenia. Som zachránený! Vychutnávam si tento krásny, slastný výhľad. A popíjam svoje posledné zásoby tekutín. Ešte by som si dal kúsok.
Oh yeah. Nie je nad zásoby na dobrom mieste. Kedy už narazím na tú civilizáciu?